OK, takže čaute, toto je krátky update, takže za Ambrou chodím pravidelne von, ráno aj večer. No a som vždycky pripravený vodou a nejakým snackom. Pripravujem kompiláciu videí z Ambrou. Ako náhle získam dostatok nahraného materiálu, mám rád zostrihy týchto videí a do toho nejakú dobrú hudbu. Taktiež, ak sa vám tá hudba páči, môžete ma sledovať na suno.com/Ambraverse. O geoinžinierstve a chemtrail sa vôbec nebudem baviť, pretože tieto teploty, čo pomaly atakujú 40 stupňov v celej Európe, nie sú náhodou. Je to výsledok minimálnej dekády chemtrails a manipulovania s počasím a toto nie sú žiadne klimatické zmeny, ktoré vám predkladajú mainstreamové médiá, ktoré klamú a zavadzajú ľudí, aby tomu verili. Spravte si najprv výskum a potom môžete rozprávať, ale ja tu nie som od toho, aby som vás presvedčoval. Ja som tu od toho, aby som niektorým z vás konečne otvoril oči a ukázal, že svet, ktorý sa nám predkladá, nie je taký, aký sa zdá. No a v neposlednom rade určite mimozemské civilizácie, galaktické bytosti, galaktická federácia. Vždycky sa budem rozprávať iba o tých dobrých mimozemšťanoch, pretože o tých zlých som si vedomý, že tu existujú, dokážem s nimi komunikovať a viem, že oni nedokážu inak existovať, iba sa živiť energiami druhých ľudí, ale o tom v ďalšom videjku. A hlavne a primárne sa chcem na týchto sociálnych sieťach baviť o mimozemských civilizáciách a bytostiach, aby ste v budúcnosti, v blízkej budúcnosti neboli vyhúkaní, niektorí z vás, hlavne mladí, ale možno aj alebo vlastne všetci, a že naozaj tieto veci, keď budete vidieť mimozemské bytosti, bude sa o tom viacej hovoriť, budete vidieť na oblohe lietajúce taniere, jak sa hovorí, alebo lietajúce svetelné gule. Pripravujem buď Arturianov alebo Andromedánov, ale pravdepodobne o Andromedánoch sa budeme baviť. Treba si uvedomiť, že čo ľudské oko nevidí, neznamená, že neexistuje. Dá sa to zistiť, ale nie mainstreamovými médiami a ja toto sledujem vyše 20 rokov a pripravím ešte jedno videjko, čo sa bude venovať telepatii. No a na základe tejto telepatii ja dokážem komunikovať s týmito bytostiami a každý z vás sa dokáže kontaktovať aj s dobrými, aj so zlými. Takže môžete ma sledovať na YouTube, TikToku, Facebooku alebo Instagrame, kde sa vám to bude hodiť. Mám vás všetkých rád, ak sa videjko páčilo, lajkujte, šerujte, komentujte toto video. No a samozrejme tiež pre všetkých vás, s ktorým sa nepáči toto video, díky za pozornosť a sledovanie. Čau, čau.